Takže nazdar. V podstate ste videli, že druhé motorka náleží auto sa už dáva dokopy. Takže neviem, lebo v podstate nejaká tá podpora aj musí byť. Ja si myslím, neviem, že si myslím, ale určite to tak je. Nemôže to ostať bez podpory. Lebo stať sa to môže fakt hocikomu, len nie. A proste sú veci, ktoré ešte cez týden budem musieť doriešiť, hlavne požháňať ešte kopu dílu, tak akože určite budú ve farbe, ak ste videli. Takže reálne moc nechcem zháňať díle bez toho, že by to nebolo ve farbe, lebo reálne, až by to nebylo ve farbe, tak zase peníze navyše samozrejme. Takže nemáme sa o čom baviť, debatovať, je to tak. Takže trošku ste videli, že som to aj ponatohoval, ale je to len kvôli tomu, že v podstate ste videli proč. A výstupu vyrovnávať nebudem, tá pôjde do koša, do smeca, lebo to je zbytočné. Tá už keby ho aj vyrovnal, tak pevná nebude jak tá nová. Takže reálne to ešte nemám o čom baviť s vama o tento. Idem pešky sa prejít kamarádom, teda kamarátky a proste asi tak nejak. Takže nebudem tu dlho obkecávať, lebo začínam to týmto pádem nové video a dáme si intro. To je to, že proste musím tento týdeň ešte toho dosť povybavovať a asi tak nejak. Takže uvidíme, co sa stihne vybaviť a tým pádem bych vám v podstate to donesol do videa, co som teda vybavil a co ne. A asi za mňa tak nejak, takže toľko k nemu a ďalšie veci zbylo si na koncerte Sebora. A už aj to je ďalší vec, ktorú máme takú ochutnávku a za mňa asi toľko. Takže nebudem tu obkecávať somariny, lebo už aj v podstate to video z toho sympózia už má skoro úplne u konca a keď to budem mať nejak pripravené na to, abych vám to videl, tak nie že len video, ale sú veci, ktorými sa musím podohodnúť alebo stretnúť s človekom a či mi to odsúhlasí, alebo v podstate chcem to spraviť trošičku po svojom a sú tam akože témy, ktoré sem tam zakomponoval do toho videa, ktoré treba sem tam riešiť, alebo ne že riešiť, ale treba ich konzultovať. Takže asi tak, lebo v podstate reálne je to aj kvôli tomu, že sú aj ľudia, akí sú
A potom keď si niekto domyslí, alebo povie nejakú pičovinu, niekto sa toho chytí a potom to koluje. A je to úplne zbytočné. Takže dajme tomu, že sa to dá nazvať, že provokácia. Takže za mňa aspoň takýmto veciam, aspoň takto približne. A nebudem to obkecávať, byť sa k tému vyjadrovať, lebo v podstate nie je to asi tak nejak, alebo provokovať niekto to ví, ale potom, keď dojde k istému, takže ak to je, ak ja tú nehodu potom znášať následky. To je asi tak nejak. Takže Rejku, nebudem tu už vypýtavať somariny. Takže uvidíte, co ešte povybavujeme. Takže toľko k tému. Takže nazdar, utekám do banky. Idem vybaviť nejaké veci ohľadom toho, aby sme cez víkend dovezli kapotu. Ono to určite poviem ešte do tohoto videa, takže nič také zaujímavé sa nedieje, ale v podstate musím si povývať tak veci, aby dokázal to auto dať do tých 2 mesiacov dokopy. Bo už vidíte, že je tak či tak zima a ja fakt ležať pod tým autem studenej zemi nechcem. Stačí, že budem musieť doskladať nápravnicu na moju E30, to uvidíte v ďalších videách. No asi tak nejak. Takže uvidíme, jestli to stihnem vybaviť, lebo idem dosť neskoro. Tak sa ozvem, jestli ne, tak až zajtra, ale zase popri ceste môžem vybaviť iné veci. Takže reálne tak nejak, takže asi tak približne. A ďalší vec sú veci, ktoré nemusím, keď niekto tvrdí, že mňa nespochybňuje a nerobí zle. A tým, že proste sa ti posmíva, vysmíva, alebo tvrdí, že sa ti neposmíva. A takáto falš niektorých ľudí mňa proste je to za mňa taká vec, že proste mňa to nezaujíma. Takže reálne asi tak nejak sú veci, ktoré vidíte na druhém YouTube kanáli a proste došla mi ďalší cedula BMW E30 M3, takže reálne asi tak nejak a toľko k tému, akože uvidíme, snáď to nejako dáme dokopy, no, takže budem iba rád, lebo cez víkend si budem musieť žičiť keď tak dodávku a jeď dodávku pro díle, no, asi tak nejako. Nazdar, máme ďalší deň a vidíte, že auto som si otočil, utekám holičky a mňa zabere, keď ne, tak uvidíme, možno zajtra. Uvidím, nejak to musím vymysleť všetko, lebo v podstate vidíte, že teda auto je otočené. Dvera som si jemne natáhla zpátky, takže idú zavrieť konečne. Posúva sa to dál, tým pádem. Ja som si požičal na víkend dodávku, takže utekajte z cesty. Pojede... Poviem to prosto kúkovsky. Takže sranda, ale nevadí. Proste musím to nejak vyriešiť a reálne som to vyriešil takto. Radšej si tú dodávku požičam a dovezem si tie díle, čo je treba, keďže pánko reálne nechce, že kuriéra platiť asi pravdepodobne, alebo neviem, už sa mu stalo asi, že neměl 100% spolehť na niekoho. Alebo mu to nikto nevyzdvihol a dílo sa mu vrátilo, alebo tak, aj to sa stáva sa to ani, což by sa nemělo, ale víme, jak to je, tak reálne snažím sa to robiť tak, aby sa díle nevraceli, takže asi tak nejak. Takže víceméně aspoň takto, lebo vidíte, že proste máte ho
vyše hlavy a prirobil som si toho ešte víc. Ale musím to nejak zvládnuť, takže reálne, nejak rozumne. Takže v podstate ideme na to, že budem musieť aj mierať, samozrejme, to nepovím, že ne. Budem to musieť nejako spraviť a vymysleť. Budem musieť natáhnuť ten stúpek asi, alebo neviem, či stúpek, uvidíme, to uvidíte na ten druhém YouTube kanáli, jak sa s tým popasujem. A spravíme si aj ten výlet, tú dodávku na ten druhý YouTube kanáli. Lebo v podstate to auto potrebujem dať spátky na kola. Aby to už vypadalo, takže nejak sa s tým budem musieť popasovať, poprať, ale tak, aby to bylo už tip-top. A víc mňa asi na ten zaujímať potom nebude, lebo na ďalší rok mňa čeká moje auto a videli ste, že proste už sa začala renovácia. Toto mňa dosť brzdilo, nepovím, že ne, ale nic, s čím by si asi neporadil do budúcna. Alebo v podstate aspoň vím, že budem zase do budúcna, dá sa povedať, že opatrnejší. No. Predvídavejší, alebo proste budem sa snažiť byť krotkejší, jak to povie. No ale to sa uvidí do budúcna. V prvej rade je dôležité, že proste budem mať tie diele a budem to musieť spasovať. A na ďalší týden mi dojdú svetla na to auto. Takže reálne asi tak nejak témuto týdňu. Takže som rád, že sa začalo aspoň takto trošičku dariť, že sa to začalo hýbať dopredu. A budeme si môcť povedať, že proste ja sme zvládli niečo nezvládnutelné, sa dá povedať. Ale nechcem úplne predbíhať, takže reálne to nechám zatať takto. A uvidíme, co z toho bude. Takže reálne ja si myslím, že ono, takto keď sa bude dariť ďal, tak co nevidieť, to bude spasované a auto bude môcť zpátky na cesty, takže měsíc od toho, co se stala nehoda a už se začíná hýbat s tím autem, takže prostě fakt to auto už je aspoň tam, kde přibližně jsem si představujem, asi tak nějak. Takže ja idem teď holičky a keď ne, dneska sa ostrihať, tak uvidíme, možno mi to vyjde zajtra, uvidíme, keď ne. Ak na druhý týdeň, sakra. No nevadí, zase něco nevyšádzať, to by sa nestalo podľa plánu, ale zase to začne vyšádzať a to budem zase rád. Takže toľko k tému a zatím. Takže nazdar, dobré ránko. Vidíte, že to skoro frčí na nivy, což znamená, že dneska aj prvýkrát v živote si požičávam dodávku. A reálne ide o ten princíp, že ja fakt potrebujem tie diele na toho Bavoráka teda aspoň dovesť, lebo v podstate bez toho sa nepohnem, samozrejme. A to je to dôležité, že proste sú veci, v ktorých furt skúšajú robiť sa mňa nezodpovedného a ja nevím co, blablabla, alebo nedochvíľného. A sú veci, v ktorých som sa zmenil. Ja si myslím, že k lepšímu, lebo v podstate, keď nemeškávam, akože niekto povie, nemeškávaš len kvôli sebe. A reálne neznamená, že ja furt musím skákať jak nejaká opička podľa niekoho. A to sa mi nelúbi. A proto som sa začal trošičku chovať ináč. A sú veci, ktoré asi, ne že asi, ale v podstate určite budem musieť doriešiť. A to je len kvôli tomu, že ak sa mi stalo to, že brácha mňa v podstate, dá to povedať, že udal. Len kvôli tomu, že som nezaplatil na pumpe. A nemením tu vyťahovať hovna, ale keď on mi nezaplatil díle, kedy si v Bavoráku,
tak reálne ja som nic také neurobil. A toto je to, že proste sú ľudia, ktorí by ťa neměli podceňovať a znehodnocovať alebo takéto veci. Neznamená, že keď si ušatý alebo proste nesympatický alebo nesympatizujú s tebou, že už môžu o tebe vyprávať pičoviny, keď už to tak prosto musím povedať, takže pardon. Takže uvidíme sa na nivách, lebo v podstate za nejakých 2 hodiny si má vyzdvihnúť dodávku. Takže potom si z toho urobíme ešte výlet v sobotu, takže, lebo dneska je pátek v podstate, takže asi tak nejak. Možno v sobotu ešte stihneme nejaký ten porádek menší spraviť a abych toho teda neměl hodně potom pred svátkama na Vánoce, tak to nejako zorganizujem rozumne. A asi tak nejak. Takže toľko k tému zatím, takže sa uvidíme na nivách. Takže nazdar, aj Bratislaváci, kedy toto poznajú, vedia, že som ešte na nivách, takže je tá firma, ktorej si požičavam dodávku. Takže reálne idem si to vybaviť, nech som čím skôr vybavený, nech mám pokoj a pak sa ešte ozvem. Takže jak som povedal, sedím už v dodávce, požičal som si dodávku. Pán si to tu ešte ofotil, akože, že toto majú nejak poškodené, že niekto im to nacúva alebo tak. Takže asi zrejme tak nejak, nebudem tu umývať alebo trepať kokotiny s prepáčením ohľadne somarín. Takže iba tak zbežne ukážem ešte jeden, že proste toto mi ukazovalo, že tu mieli a takéto drobnosti, takže reálne, aby ste vedeli, že proste nebudem tu fakt rozbírať somariny. Takže vyjížďam a uvidíme. Takže pán, keď mi dáva tú dodávku, že neskúšajte to parkovať do toho dvora. Na 2-krát, ty kokos. So sovákem trefím stúp. Tady s tým toto vejde. Niekde je asi hrada, ne? Ale nesrandujem. Neměl bych asi radši větší auta šoferovať ako sobáky. Ale ne, toto je v rámci srandy, takže reálne dodávka nachystaná. Takže reálne, co sa bude dať, vyvezem a potom švrlichám pro náhradné díle na túto 9.1, než ju dáme dohromady. Takže reálne ešte zajtra budem musieť povybávať nejaké veci, ale to uvidíte. Samozrejme určite budeme ešte aj merať, lebo potrebujem to dostať do takého stavu, jak to bylo, alebo ešte lepšieho už určite ne, ale tak, aby to nebylo sfušované, však to uvidíte na druhém YouTube kanáli a tady v podstate tá húra už sa zase posunula, zase tam je menej bordelu a možno uvidíme. Musím to nejak vykomať všetko, takže reálne zase to posunie, takže co pôjde vyvezť, vyvezeme a nech sa tu začne robiť upratovaní a úklid len proto, že idú Vánoce, svátky a nech je to tu aspoň trošičku nejak crazy a nech to vypadá, takže reálne aspoň za mňa tak nejak. Takže aspoň tak. Takže asi sme už u úplného konca videa, lebo zajtra by som chcel roztočiť video s tým, že reálne z dodávku si spravíme výlet proti díle na tú 9.1 a nech to zase posuneme niekde inde o nejaký level vyš. Takže reálne aspoň takto, takže dneska od rána od 6. hore v podstate a až sa mi to nezdá, že proste aby dokázal také niečo, ale keď musíš, takže reálne asi tak nejak. Takže díky za sledovanosť, podporu, lajky, odbere a ahoj.